Krásne ránko. Nerobila by som to takto. Takéto vyčkávanie sa môže javiť, že vám to môže pomôcť, veď budete mať na jar lepšiu úrokovú sadzbu, ale môže sa to troška aj otočiť proti vám. A to z jednoduchého prostého dôvodu, že ak ide úroková sadzba nižšie, čož ona si naozaj ide nižšie, síce slimačím tempom, ale ide nižšie, tlačí to ceny nehnuteľnosti vyššie. Takže vy síce ušetríte na úroku, ale kúpite drahšiu nehnuteľnosť. A to ešte čerešnička na torte, od 1.1. sa dvíja DPHčka. Takže, ale viete to urobiť tak, že zoberiete hypotéku teraz, treba ale dávať pozor. Nie každá banka má retenčné oddelenie. Treba ho zoberať tam, kde majú retenčné oddelenie. A to znamená, že vy aj počas fixovaného obdobia si viete požiadať o zníženie úrokovej sadzby. Takže zoberiem síce ten úrok, čo je teraz, kúpim nehnuteľnosť, ale za tú cenu, čo je teraz. Na jar, ak ten úrok padne, čo ja viem, o 0,5% nižšie, viem si zájsť do tej svojej banky a požiadať aj napriek fixácii o zníženie úrokovej sadzby. Áno, chcú za to poplatok, niekde 50, niekde 100 eur, ale ak je to o 0,5%, určite sa vám to vyplatí. A takto dosiahnem to, že ovečka celá a verčok napapaný. Ja mám ešte nehnuteľnosť za takú cenu, aká je teraz, a úrokovú sadzbu si na jar potiahnem na takú, aká bude potom. Takže ja by som to takto spravila.